Zdravím vás u ďalšieho videa z Call of Duty 4. Tentoraz zase budeme hrať so snajperkou, ale s ACOG-skopom. Rýchlejšie to mierí a má to menší zoom. Nemôžete s tým zadržať dých, ale to by potom bolo už príliš OP, keby sa dalo zadržať aj dých, lebo potom by bola vlastne aj na ďalku. Preboha. To som netrafil. Tak. Sme tu 3 proti 2. Dobre, zoberieme si tam jednačný ven. Tento server býva väčšinou úplne plný, ale teraz je nejaká hodina ráno, neviem koľko hodín. Čiže je tu trochu prázdno. Čo je to s mojím aimom? Tam niekde bol, ale aj tu je. Lol, za toto by som sa mal začať ambiť. Mám na nej AT Digital kamufláž na tejto snajperke. Celkom dobrá sa mi zdá. Dosť tu dominujeme tento tým. Možno sa k ním toto auto-assignem. Teda premením proste, aby to bolo záživnejšie. To fakt nebolo na jednu ranu. Tretí a 17. level. Pre Boha. A kde sme? Lol. No, zoberieme toto na Ačko, lebo tam asi bude. No tak nebude. A náš už má Helinu. Tuším, že aj ja som 1 kill od Heliny. Tu niekde je. Čakal som, že sa pohne trošku doprečie. Kde je? Už máme helikoptéru. Ale to bol môj. Ok. No poď, vystrp sa. Zazraná nič. Level. Tak toto je aim level 300. Pred Boha, čo je to s tou konekciou? Posledné 2 náboje. Neviem, nejak mi to laguje, asi aj preto som to netrafil, lebo väčšinou takéto strely trafím. Dobre, TM4. Pôjdem k ním. Ale nech... No, zabijem sa. Dobre, zabij ma. To je retard, ešte nič nerobím a nezabije ma. Toto je už level 500, dám si Night Vision. A zabite ma. Chápete? Zabij ma. No konečne. Čiže ideme k ním. Zoberiem si AKčko, nech je sranda. Dobre, majú Helinu, nevadí. Aha, to je môj.
Už som počul, jak ma knifuje, ale nechcel som príliš rýchlo zareagovať. Zoberieme vlajku. Budem musieť ísť do budovy, lebo potrebujem sa kryť pred helikoptérom. Ten si na mňa moc doluje. Chlapci, čo robíme? Čo robíme? Všetci na moju pozíciu chodte. Odporúčam. Helikoptéra. Kde chceš ísť? Chlapče, kde chceš ísť? Tam niekde bol. Dobre, musím si prebiť. To som neodhadol najlepšie, ale predsa som ho dal. Dobre, zoberieme si to. To nebol môj. Tak to bol troll. Chodíme tam. Tak to bol fail, zoberieme našu helikoptéru. Aby aj oni si užili trošku vzdušnej podpory. A toto som hrozne zahral. Dobre, už sme 3 proti 3. Toto čo má znamenať? No pozrite na ten kill tam. Je toto normálne? No tak toto ja už... toto ja už... nechápem. Prestan. Čo si tým myslel? Aha. Odkiaľ sa tam vzal? Jak? Jak sa tam vzal? Ale... Dobre. Tak dobre. Toto nie je normálne. Boha. Zase pôjdu, to mi jasné. Takí kempery. Dobre. Tuto ich dúfam, že odchytím. On si stále myslí, že ma dostane. Fúha, to bol už moc. Je dobrá taktika proti nožom odskočiť. A sundala ma Helina, dobre. Hlavne, že moja nikoho nesundala, ako vždy. No, koho zas chceš knifovať? Nech ide domov aj s tým svojím nožíkom pashanátovým. Na budúce dostaneš. Ale ty si bol exterminated. Čo tu trepe hovadiny. No nádherný kill. Tlieskam ti. Si najlepší. A neviem čo všetko. Ak sa vám ľúbilo, tak posúďte čo spravíte. Však máte vlastný rozum. Čus.